Môžete. Túto krabicu, ten pali si ho tuto nasnímajte, prosím vás, dobre? To ešte nám. A vy máte na toto všetko. Toto chce ako veľký, no. Niekto chce menší, niekto väčší. No, Edko, ja to vás Jankričky. A henty tam, čo máte za hlavou, to čo je? Toto? No. Viete, to je 60 korún podložka. A za tú verziu už sa dohodli. Takže minimálne 90 korún, 61 korún to je tá podložka. No, Edko, až máš čas, staneš, jak môžeš. Riziko, že by ste nedokázali preložiť. To je tá nevýhoda, že tá podložka je drahá. A ty teda čo, piakor, alebo... Ale ona sa nasáva potom. Ja si viem, to jeden si zober. Všetko veci som ja tejto maličké. Zasvieťte sa, aby ste boli osvietení. Nevolajte pekne. A kde? Radujmy sa, Ježiš je náš Pán.
tejto pani, či nie, ešte nie, do tejto vierboci nás Nemáš ten druhý.
obláčky pod ním. Čo si dnes prichystal pre svojich rodných? Či si im pripravil úcty a lásky? Nech niet na ich tvárach miestečka pre vrásky. Na stole ryby a iné dobroty, dnes príde i láska, vykroč jej oproti. Nepokaz nikomu ten večer sviatočný, veď patrí každému, je predsa vianočný. Výbor 2. volebného obvodu, pán inžinier Dedič. Vážení spoluobčania, milí prítomní. Neexistuje veru na Slovensku región, kde by nemali vianočné sviatky svoje osobité čaro. Práve v ten čas sa naplno rozvíja tvorivá iniciatíva ľudí, do ktorej sa v celej šírke premietajú zvyky a obyčaje našich predkov. Málo kedy v priebehu roka nastáva taký mohutný návrat prameňom ľudovej kultúry, ako práve počas najkrajších sviatkov. S týmto predsavzatím Komisia kultúry pri Mestskom zastupiteľstve v Vojniciach a poslanci 2. volebného obvodu zorganizovali 2. ročník pod jedličkou. V týchto priestoroch, kde budete počúvať a počúvate vinše a piesne od našich detí základnej školy, hudobníkov Požiarník, folklórnych skupín Hájiček, Košován a ženskej skupiny Vojnici. S tým, aby u nás všetkých zažal plamienok, ktorý sa naplno rozhorí na štedrý večer a počas vianočných sviatkov. Chceme týmto nájsť cestu k sebe, k rodinám, tak aj priateľom a všetkým spoluobčanom dobrej vôle. Týmto obsahom nášho podujatia, kde iste objavujete zabudnuté duchovné tradície nášho regiónu, sa tu odovzdávajú hodnoty spevom, hudbou, výtvarným umením a najmä znehnocovaním ľudí v duchu vianočného pokoja a lásky. Slovensko dnes potrebuje ľudí dobrej vôle, ktorí okrem starosti o seba myslia aj na ostatných, na celok národa, na celok Slovenska a otvárajú nás Európe a svetom ako kultúrnu krajinu. Čože vám mám zavinšovať v tej slávnostnej chvíli, keď Ježiško dol z neba k nám na zem sa schýlil. Nech vám on len zdravie dáva, spokojnosť a silu. V láske, svornosti a šťastí žite každú chvíľu. V prvej časti nášho programu vystúpia žiaci základnej školy.
zdravia, šťastia, dobre inšie, i Božieho požehnania a slávu bez prestania. Vianoce lásky a pokoja, nech vašu bolesť zahoja. V rodinnom kruhu tešte sa vždy spolu, s láskou v srdci sadnite si k večernému stolu. Daj vám šťastia. A kto to tu spieva? A tí vtáčikovia. Ani neviem, ako som sa tu vzal. Chodil som, blúdil som po Betlehemských horách. 3 krpcov som zodral. Valašku som si stratil, ovce potratil, kto by mi ich prinavrátil, draho by mu zaplatil. Bože môj, čo mám robiť? A či mám na svojho brata Stachu zavolať? Poď, brat Stachu, ja som o veľkom strachu. Daj mu šťastia, Pane Bože daj. Bráček Fedor, čo tak preboha na mňa voláš? Háramníci ovce potratil v Betlehemských horách, veru som si potratil. A či si mi ich nevidel? Videl som ich, videl. A prečo si mi ich nezavrátil? Preto som ti ich nezavrátil, lebo od veľkej jasnosti ledva domov som vrátil. Bráček Stachu, a nevidel si nášho baču? Ako by nie, čo podľa 2-3 duby, lebo si odlici žinčice, aj styratiny. Poď, bača náš, pôjdeme spolu nasávať. Pane Bože daj. Ja som bača z Rychlovskej sebou. Nenaučil som sa žiadnej roboty. Len buďky piničky preskakovať a švárne dievčence milovať. Daj Boh šťastia. Pane Bože daj. Dobre bolo Kubovi do ťaľbou mladý. Preskakoval buďky, piničky aj staré klady. Veď Bože urobili, že sa neužili. Dokiaľ bol mladý. Teraz by si poslal pohodu vína. Kohože si pošiel, čo nemá syna. Umrela syna, chodí bez vína, s tým bebe. Keď sme sa tak pochodili, hľadíme ty spať. Všetok vie za nás ovce povie. Mala si, čo ste učinili? Spať ste políhali, ovce ste zanechali. Na to nič nedbajte. Veď máte Fedorka, bystrého panonka. Fanfárom. 3 dni a 3 noci som nespal. Rád by som si pospať, ale na koho ovce zanechať? Kubo, ovce. A čo mňa po tvojich ovciach? Ja ti ich pásť nebudem. Gloria, in excelsis Deo. Hore pastúši, čo dlho spíte a neslyšíte spievanie? Pozrite hore, nebeské vzore žiarenie. Čo sa ma bojíte a trápite seba? Hľa, veľkú radosť prinášam vám z neba, lebo sa narodil sveta vykupiteľ, budúcich národov od Boha učiteľ. Snáďme teda, bránikovci, poďme nášmu Ježiškovi oferovať. Buďme teda, pastúškovia, do Betlehema poďme, pomaličky podniknúky, dieťatko nedme. Jeden vážny k nemu taký a dôverne je. Vítaj, kráľu, vítaj. Ježiško, ja ti oferujem také jablčko, ako to moje srdiečko. Vezmi si a hryz. Ježiško, ja ti oferujem takú klobásu, že je 3-krát opak. Vezmi si a hryz. Ježiško, ja ti oferujem 3 hrúdy syra, aby ti nebolo horúce ani zima. Na, vezmi si a hryz. Kubo, naoferuj. Jezu, čo ti dám, keď sa chudák nič nemám? Dám ti aspoň záhr slivák, aby si nepovedal, že som šilák. Na, vezmi si a hryz. Poďme, u nás čas uchodí, láska zolička, láska zolička.
Ďakujem žiakom základnej školy a pani učiteľke Kušikovej za program, ktorý nám tu predviedli. A teraz nasleduje folklórny súbor Hájiček. Vinšujem vám tento veľký sviatok, aby na vašom stole bolo vždy všetkého dostatok. Chleba pecel, syra hruda a na poli bohatá úroda. V maštali mocný statok, v sípke obilia dosti, aby ste všetci žili dlhé roky v šťastí, zdraví a spokojnosti. Toto vinšujeme pánu hospodáru, ale aj vám, všetkým vo spolu. Sem, pastieri, pospiešte k jasličkám. Nájdete dieťatko, krásne pacholiatko, narodené v Betleme. Slávy večne nekonečnej, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Len pred chvíľou som bol v Betlehemských horách a už som tu. Ja viem, ako vy na mňa hvizdáte, pískate, ale vy neviete, akého som ja rodu. Ja som rodu kráľovského, premena Valaského, mám 3 bratov v Segedíne, všetci sa ranní páni. Jeden chodí za ovciami, druhý za koziami a ten tretí je takej zvláštnosti, čo vyvláča mačky a psov z mesta za chvosty. Anděl kázal Valachom, kde ktorí berte krpce a ponáhľajte sa k Betlemu. Narodil sa Ježiško. Narodil sa v Betleme. Tako ber meno moje. Vyhnal som kozy na ujavorie, všetky sa mi dobre pásli, iba cabrového neplechu, tak som ho zahlal pod strechu. Ja som chlap udatný, pokrčmák všade platný. Pán bačkoráš dukáty, čo som nazbieral po horách, po dolách, po pánskych stodolách. Bansto priovov jedno prasa, travy sa mi nevedú, poviem pravdu, nemám žiadnu. Neviem, kde sú dvere. Poď medzi nás. Dostaneš chleba. V ňom chleba. Dostaneš pánenky. V ňom pánenky. Ja som bača starý. Dolu ovce, dolu dolinami. Ja som bača starý, nevládzem za vami. Nebudú mi kukučky kúkať na tom mojom košiari. Bráčekovia moji, keď sme sa tuto takto pekne zišli, mohli by sme si aj popiť. Posadajme si a popíme si. No, vyber tú fľašu. Ungu, rungu, trungu.
Bodaj tá stará baba zhorela, čo tú štekanicu vymyslela. Keď ju vymyslela, rada ho mala. Keď sa dopila, muža dobila. Chytila ho za bradu, zorala s ním záhradu. Ak ho mykla, tak ho mykla, za ten kúštek Framforika. Brat môj, tako ber fľašu ber. Napí sa z nej, aj keď je prázdna. Budeš taký pekný, ako je on. A zdravie. A bračekovia moji, keď sme sa tu tak zišli, popili si, môžeme si aj zatancovať. Pasli ovce valasy pri betlenskom salaši. Hajdom, tydlidom, hajdom, tydlidom. Aniel sa im ukázal, do Betlema ich skázal. Hajdom, tydlidom, hajdom, tydlidom. Do Betlema pôjdete, dieťatko tam nájdete. Hajdom, tydlidom, hajdom, tydlidom. Nájdete ho v jasličkách, zavinuté prienočkách. Hajdom, tydlidom, hajdom, tydlidom. Keď sme sa tu tak zišli, popili si, zatancovali si, pospali si, poďme aj Ježiškovi volať, čo operovať. Poďme. Ja ti operujem za priehršťa orechov, aby si nepovedal, že som sa s devčaťom postavil. Ježiško, ja ti operujem vrabčeka, aby táto gazdina mala na takto chlapčeka. Ja ti operujem píšťarku so 6 matierkami, aby sa všetky dievky obzerali za takýmato mládenca. A ty, starý Tomáš, čo tam vždy dáš? Vstávaj, starý, hore, opuším ťa. Keď nestaneš hore, ochmarím ťa. Na operu. Bojím sa. Dostaneš chleba. Chleba. Dostaneš pálenky. Pálenky. Ja ti oferujem tú jalovku bez roha, zaženiem ti až do dvora. Bača na salaši, prišli k nemu tria vlasy. Stávaj hore, bača náš, už ideme na saláš. Stávaj hore, bača náš, už ideme na saláš. Syna najmenšího Boha, najmenšího
sila Boha najvyššího. Anděl na pomoci, Anděl na pomoci, světlo z neba točí, světlo z neba to hlasněma. Nech jim priazeň pokoj dá, daj Boh šťastia peklo zemi, všetkým ľuďom nech. Daj Boh šťastia celej zemi, všetkým národom. Nech im svetlo hviezdy lásky ožiaruje dom. Hladným chleba dobrého, chorým zdravia pevného, daj Boh šťastia celej zemi, všetkým národom. Hladným chleba dobrého, chorým zdravia pevného, daj Boh šťastia celej zemi, všetkým národom. Dobraj Bože svojmu dielu večné trvanie. Nech sa samo nezahubí, všetci prosíme. Rybám čistej vody daj, vtáctvo a zver zachovaj. Dobraj Bože svojmu dielu večné trvanie. Ďakujem folklórnemu súboru Hajček za ich prekrásne vystúpenie. Ktorým sa toto vystúpenie páčilo, môžete si po programe tu vo vedľajšej miestnosti kúpiť kazetu s tými krásnymi koledami, ktoré ste tu počuli. A teraz pokračujeme v programe žiakov základnej školy. Pípol koducha, kapustičky, klobásu, čo vás ňou trikrát opášu. Neobyčajne jemné čipky. Mamka roztúlka orechy, rozčeky kladie na plechy. Je unavená ako v lete, Vianočku v rukách krásne pletie. Babka každému rozpráva, kapustnica je voňavá. Otec mrazivým, rezkým vzduchom papríka nesie pod pazuchou. Detko v kožúšku teplom, mekom, náhli sa domov so stromčekom. Budú Vianoce! O chvíľočku, radujem sa a chytám vločku. Opatrne, je krehká, sypká, je to vianočná čipka. U sviatky lásky pokoja zavítajú skoro k nám, pod stromčekom ľudia postoja, otvoria srdcia do Korán. Nech v dome našom zavládne tiež radosť, že sme spolu, keď rodina si zasadne k štedrovečernému stolu. Keď sadnete si všetci spolu k štedrovečernému stolu, nech Vianoce lásky a pokoja všetky bolesti vám zahoja. A tá láska so zdravím nech sprevádza váš krok po celý nový rok. Pod stromčekom darí, detská tvár už žiari. Pod stromčekom balíčky, pre veľkých i maličkých.
Každý si v nich nájde radosť, šťastie, nádej. Čas nočný, vianočný, anieli zleteli, spievali do diaľí, Ježiško spí tiško. Narodil sa nový kráľ, v betlehemskej maštali, zaspievali anieli, nové časy nastali. Začuli ten krásny spev v betlehemskom sáši a tak prvý pred kráľom poklakli si válasy. Na Vianoce vždy sa krajšie zaligoce nebo, lebo má viacej o hviezdičku. Vedie kráľov z veľkej diaľky, kam ich vedie? Do maštalky. Vítaj, vítaj, kráľu malý, dávame ti svoje dary. Snehovou perinou prikryté k sebe sa túliace domčeky, nad ktorými prečnieva iba veža dedinského kostolíka a štedrovečernou tmou závemi sa brodiaci koledníci a vinšovníci. Ja som malý žiačik, spievam ako vtáčik. Krista Pána vítam, korunku si pýtam. Korunku mi dajte, zdraví ostávajte. Vinšujem, vinšujem, na stole koláče čujem. Dajte ich už dolu, zjeme ich spolu. Ja som malá panna, vítam Krista Pána. Vítam si ho, vítam, korunku si pýtam. Korunku mi dajte, s Bohom ostávajte. Starý rok sa lúči a nový sa rodí. Takto to rok čo rok na tom svete chodí. Je už starým zvykom v tejto vzácnej chvíli želať si navzájom mnoho zdravia, sily a hlavne pokoj vládne svetom. Želáme vám všetkým mnoho zdravia, dospelým aj deťom. Nový rok nám nastal, všetci sa radujme a tomu starému pekne zaďakujme. Dneska je prvý deň v roku, prišli sme vám zavinšovať trochu. Šťastia, zdravia, pokoja stáleho, aby ste nikdy nemali pudilára prázdneho. Vinšujem vám tento veľký sviatok, aby na vašom stole bolo vždy všetkého dostatok. Chleba, peceň, syra hruda a na poli bohatá úroda. Ďakujem žiakom aj pani učiteľke Švaralovej za milé vystúpenie, ktoré si pre nás pripravili. Pred niekoľkými mesiacmi vznikol pri klube dôchodcov malý spevácky krúžok pod vedením pani Margity Hanzelovej. Aj oni si pre nás pripravili koledy a po nich vystúpi folklórny súbor Košovan.
všetko, čo nemáte, Pán Boh nebeský. Vajec, masla, múky, chleba a peňazí, koľko vám len treba. Tomu dobré vínečko a vždy stále zdravíčko. Šťastie, zdravie, pokoj, stále, všetko iné dobre, k tomu vyšujeme vášmu domu. Sviatky lásky, štedrosti, pokoja. Už sú tu znova. Zas platí minca dobrého slova. Zas platí minca zázračnej meny. Nech vládne láska na celej zemi. Ježiško maličký, rozstav tvrdosť v každom srdci. By sme žili svorne tu na zemi všetci. A nech krásne sneží do každého domu. Aj to predsa patrí na Vianoce k tomu. Do balíčkov vložme naše malé dobrá. A nech znie celým svetom hudba vianočná, radosná. Prajem vám úprimne, zo srdca vrelého, radostné Vianoce a zdravia pevného. Radosťou poďme k Betlehemu, Mesiáš na nás čaká. Poklonu poďme vzdať jemu, Bohu česť a vďaka, že prišiel Mesiáš. O, vítaj, vítaj, Pane náš. V maštalke jasle trón jeho, v chudobe prišiel na svet. On synček Boha mocného, z nevinnej ruže vykret. Dieťa nevládne, zrodený ostáva, stále sa nám dáva v sviatosti Emanuel. O Spasiteľ náš, ostaň pri nás, ostaň pri nás. O
živote chvíle a býva ich veľa, keď srdce vraví miesto človeka. A to naše srdce, vážení priatelia, hovorí, že jedna z takých chvíľ sa závratne blíži. Je to čas vianočný. Pripomeňte si spolu s nami s vinšami a piesňami, že ten čas vianočný je už tu. Tiež celé, časy smutné, neveselé, sviatky Mikuláš. Lucia je opravená rôznymi čarami. Pripomeňte si aspoň jedno. Od Lucie a Štedrého dňa si mladí dievčince napísali 12 listov, na ktoré napísali mená chlapcov. Si tajne písali žiadosti, čo by im mal Ježiško pod stromček doniesť. Svoje túžby vyjadrovali tak, ako toto malé dievčatko. Matička Božia, deťo dvakrát milá, počúvaj, čo ti teraz rozpoviem. Nechaj nám starku, aby mi dlho žila. Starka má pre mňa času, koľko chce. Starka je vľúdna, má Boží pokoj duši. Starka sa o nás nikým nedelí. Má času ľúbiť nás a nič ju nevyruší. Pri nej má týždeň 7 nedelí. Matička Božia, ty, ktorú nepoznáme, povieme o tebe, ozvi sa nám množo. Nechaj nám starku, my spolu niečo máme, to nikto viac už nemá okrem nás. Vyšiel rozkaz od cisára Augusta vykonať súpis ľudu po celom svete. Tento prvý súpis sa konal, keď Sýriu spravoval Quirinius. A všetci šli sa zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazareta do Judei, Dávidovho mesta, ktoré sa volá Betlehem, lebo pochádzal z Dávidovho domu a rodu, aby sa dal zapísať s Máriou, svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Aniel z neba ruchu jasno, k Nazaretu stene hlasnom, ku Márii vzletuje, novinu jej zvestuje. Pán s tebou, žena,
Nech nestojí tam medzi dverma, lebo fúka na mňa. Vojdite. Pán aj s tebou, hospodár. No, po čo si prišiel? Hľadám nocľah. Nocľah? Ha! A ty si myslíš, že dajaký zoženieš? Mesto Betlehem je plné kadejakých tulákov a tož či prichádzajú v dobrom. A potom, kto si pustí neznámeho cudzinca pod strechu, ha? Ja nie som žiaden tulák. Prichádzam z Nazaretu a tam by vám každý potvrdil, že sa živím statočne, tesárčinou. Tak si mal ostať doma v Nazarete pri tesárčine. A či si nepočul rozkaz cisára Augusta, podľa ktorého sa všetci obyvatelia majú dať zapísať v dedinách a mestách tam, kde sa narodili. Ja som opustil Nazaret a prichádzam do Betlehema, lebo pochádzam z jeho domu a rodu. Tak sa daj zapísať a chod si po svojom. Mňa môžeš byť na dotvone času, ale nad ženou, ktorá je so mnou, sa zľutuj. Á, ty máš tu aj ženu. Tvoj dom je veľký, hospodár, a určite by sa našlo pre ňu miesta. Žena, vyprevaj do dverám. Chcem mať pokoj, chcem spať. Aspoň ty sa zľutuj, žena. Chodte sa. Chod do susedov na dvere zaklop, možno budú milostrdnejší. Aspoň ty sa zľutuj. Tá, ktorá je za dverami, čaká dieťa. Ty si sa zbláznil, čaká dieťa, ty tesár alebo čo si to. A čo keď mi to dieťa privedie tu v mojom dome na svet? Potom by som sa vás len tak ľahko nestriasol. Aspoň na čas by ožil tento dom, keď v ňom nezaplakalo moje dieťa. Aspoň cudzie nech sa rozkričí. Ty čuš a netreb. Netreb urob to, čo som ti prikázal. Nechcem počúvať ani teba, ani jeho. Vyprevať od dverám. Choďte, sár. Zaklop u kováča. Možno ti otvorí. Už sme temer všetky domy obišli. Aj hostinci sme sa vypytovali, ale nikde nemali pre nás miesta. Keď ste sa nedočkali pomoci od ľudí, možno sama príde. Nech už ide preč, povedal som, že chcem spať. Dobrú noc, žena. Dobrú noc, choď, zaklop. Dobrú noc aj tebe, hospodár. Dobrú noc. Idem radšej spať, aby mal pokoj. Kto by mi ju navrátil, dal by som mu, no, 3 dukáty. Možno aj doliar, ale už nič viac. Radku Fedore, nevidel si ty nášho baču? Akeže baču nášho? Pozri, nás zavlečie a pusti raz do sebou nestiešťa. Butilku má do sebou. Ó, ja som vám bača aj z Rivalskej Soboty. Nenaučil som sa žiadnej roboty. Iba klíčky a búčky preskakovať. A švárne panenky navštevovať. Jedna ma zavolala do pivnice, dala mi takej dobrej slivovice, ale som ukonaný. Neváľaj sa ty osmom, pane, lebo ťa vyseká tento odtrkanec. Nenevaj sa, bratku. Radšej si vychme, čo nám ešte ostalo. Mňa starého nepamätáte a ďaleko za sebou neháte. Ja som, Kubo, veľmi starý. Pamätám ešte, keď bojničky zámok stavali. I bojničky páni také fúzy mali, že si s nimi čižmy pucovali.
Ale bratkovia, ja som vám taký unavený, že by som vám tu zaspal aj na kameni. Kubo, ja ti pomôžem. Bratku Fedore, kdeže my sami pôjdeme? Radšej tiež tu s nimi zostaňme. A veru, pospíme si aj my. Pastieri, vstávajte, chleba si krájajte, poďte na cestu k Betlému mestu. Ako my tam pôjdeme, keď my cestu nevieme, do Betlema, však nám tam ukáže, ten, ktorý skáže, nepochybíme. Ako my tam pôjdeme, keď my cestu nevieme, do Betlema, však nám tam ukáže, ten, ktorý skáže, nepochybíme. Anielu ty Boží, keď budíš nás hodíš, ty nám ukážeš do mesta Betlema, tam cesta neznáma, prečo ísť kážeš? Narodil sa Spasiteľ, Boh sveta vykupiteľ, v meste Betleme. Tam leží v jasličkách, chatrný plienočkách, na slame v zime. Ježiško, ja ti dám také jablčko, ako tvoje srdiečko. Ale ho tu nemám, druhý raz ti ho dám. Ježiško, ja ti dám takú jaterničku, čo ti sama skočí na rajničku. Tu máš a jedz. Ježiško, ja ti dám takú klobásu, čo ťa celého do nej opáše. A túto hrudu syra, aby ťa vychovala tvoja matka milá. Vezmi a hryz. Kubo, vstávaj! Čo je? Čo sa deje? Kubo, na oferu! Ježiško, ja ti oferujem za čiapku slivák, aby si nepovedal, že som starý všivák. A za čiapku orieškov, aby si nezradil, že som spal s Mariškou pod striežkou. O Ježišku, čo ti dám? Veď ja sám nič nemám. Mám len kúštek osúčka, aj to do môjho brúška. Dám ja tomu Ježiškovi aspoň grajciarik na krpčeky. Šťastia, zdravia, pokoj, smrti, vyšujeme vám. Najprv Pánu, Hospodáru, potom aj detkám.
Šťastie je na krok, želáme vám veselé Vianoce, šťastlivý nový rok. V novom roku čisté srdce, aby sme mohli milovať aj svojho bližného ako seba samého. Dnes sa Kristus rodí a na svet prichodí. Dnes sa Kristus rodí a na svet prichodí. Anjelovia sa radujú, po nebesiach prespevujú. Gloria, gloria, gloria in excelsis Deo. A naša zďaleka je cesta naša, do Betlema mysel naša, do Betlema mysel naša. My sme hviezdu uvideli, my sme hviezdu uvideli, skrz božského narodení, skrz božského narodení. Aj, aj, môj Ježiško, aj, aj, a spí. Mamička spieva ti kvietoček zlatý. Aj, aj, búbaj, sladko snívaj, anieličky vozniesi, poihraj. Aj, aj, búbaj, sladko snívaj, anieličky vozniesi, poihraj. Betlémska hviezda biela, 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 každému je tak milá, milá, milá. Za dňa i za noci, čo by znám do srdca, ej lásku, lásku vliala. Za dňa i za noci, čo by znám do srdca, ej lásku, lásku vliala. Náš dnešný večer pomaly končí. Pripravili ho pre vás poslanci 2. volebného obvodu v spolupráci s Komisiou kultúry a vzdelávania pri Mestskom zastupiteľstve v Bojniciach. Sponzorsky sa na ňom podielali Polnonákup, akciová spoločnosť Hornonitran Prievidza, Hotel Regia, pán Juraj Jacko, pán Vojtech Holička, pani Vanda Juriková, Cindybar, pani Emilia Pipišková Luna, cukrárenská výrobňa Palisil manželov Vinohradských a pán inžinier Svitok. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste prispeli dobrovoľným vstupným.
Využijeme ho na prípravu ďalšieho programu pre vás. Ďakujem pánu Ziaďkovi, ktorý sa staral o zvuk, pánu Hraňovi Vojtechovi mladšiemu a všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podielali na príprave a organizácii dnešného večera. Co ste ešte nenavštívili výstavku Vyšiviek, alebo si chcete kúpiť perník, svietnik či kazetu s koledami, nech sa páči urobiť tak o chvíľku vo vedľajšej miestnosti. Vianočný zvon tížko cinká, v Betleheme dieťa spinká. Dobrú pohodu vinšujem vám, štedrosť a radosť vašim rodinám. V novom roku zdravie pevné, nech nám všetkým slúži verne.